vedeho pani svojou rukou a celým nemeckým dvorom a všetkými prítomnými, aj tebe, bolstvenému otcovi Janovi Jačekovi, zastúpení generálneho predstaveného a jeho nástupcov, zastupujúcich Boha, doživotnú chudobu, čistotu a poslušnosť. A v súlade s touto poslušnosťou sľubujem osobitnú starostlivosť o vyučovaní detí. A to všetko podľa spôsobu života, ako do obsahu apoštolskej listy spoločnosti Ježišovej a jej stanovy. Okrem toho sľubujem osobitnú poslušnosť najvyššiemu veľkňazovi, keď ide o poslanie, ako to obsahuje tie isté apoštolské listy a stanovy. Ja, Vlastimil Dúfka, skladám slávnostnú profesiu a sľubujem všemohúcemu Bohu pred jeho panenskou matkou a celým nebeským dvorom a všetkým prítomným aj tebe, dôstojnému otcovi Jánovi Ďačokovi, zastúpení generálneho predstaveného aj tvojich nástupcov, zastupujúcich Boha, doživotnú chudobu, čistotu a poslušnosť. A v súlade s touto poslušnosťou sľubujem osobitnú starostlivosť o vyučovanie detí. A to všetko podľa spôsobu života, ako ho obsahujú apoštolské listy spoločnosti Ježišovej a jej stanovy. Okrem toho sľubujem osobitnú poslušnosť najvyššiemu veľkňazovi, keď ide o poslanie, ako to obsahujú tie isté apoštolské listy a stanovy. Arvaj, skladám slávnostnú profesiu a sľubujem všemohúcemu Bohu pred jeho panenskou matkou a celým nebeským dvorom a všetkými tu prítomnými, aj tebe, dôstojnému otcovi Jánovi Ďačokovi, zastúpení generálneho predstaveného a jeho nástupcov, zastupujúcich Boha, doživotnú chudobu, čistotu a poslušnosť. A v súhľade s touto poslušnosťou sľubujem osobitnú starostlivosť o vyučovanie detí. A to všetko podľa spôsobu života, ako obsahujú apoštolské listy spoločnosti Ježišovej a jej stanovy. Okrem toho sľubujem osobitnú poslušnosť najvyššiemu veľkňazovi, keď ide o poslania, ako to obsahujú tie isté apoštolské listy a stanovy.